Je tu ďalší čas série Rondoko quiz, mám 5 životov, 10 nápovek, žiadne ovplyvnenie. Volga. Kaspické more. Futbalista. Rakúsko, Ačko ako Austria. Anna Zaniaková, Lucie Vila. Najdlhšia rieka sveta, Amazonka. Trainspotting, Danny Boyle. O 14, o 16, o 18, o 20, 22, 94. FL Viek, Diva Bar, Chudie Lide. Knihtlač, Gutenberg. Sedem, dvadsaťštyri, sedem, štyridsaťdva, štyridsaťdeväť, päťdesiatsedem. Na spodu 37 plus 20 je 57. Čína alebo Čína. Tajemství čertová stena, Eliška Krasnovská, Batman, Bruce Wayne, rozvadov Nemecko, Island, dva a osem je desať. Musí tam byť červené. Červené. A z druhej strany by malo byť čierne, že by Ačko. Tento dokončiť. Ačko by som dal. Ľomoravský kraj. Afganistan, India, Pakistan, Oman, Jirka Madl, Vojka Kotek, Hraná Krkonoská pohádka, Moderný Bad Boy, Skonga Bielky, Pátý, šest, čtvrtý, po česky to je. Tisíc 1918. Medzi hľadavce nepatrí. Bobor, Gadrička, Škrečok, Ješko. Oskar, Kolia. Keď to dám dokopy, koľko to bude? 23. 28, 80, 32, plus 37, je 69 a 11, chýba do 80. Billie Jean, Jackson, Draslík, Banany,
slova. Unija Európska medailu za Nobelovu cenu 2008-2012. A Slovensku sa nevyrába Renault. Čo mi to nič nedáva? Renault. Renault 2. 2. Suezský prieplav, Egypt. Bez práce nie sú koláče. Beethoven von. Insulín, to je hormón. 5. mesiac je maj. Česká republika, 14 krajov. 2008 Kosovo, 2012 Nobelova a tuto 2002. Biele bude tu, bude tam biele srdce nahoru točené a to vyhovuje iba C-čko. Čtyrikrát toľko bodov. Legoland, Frodo, Aragorn. Legolas by mal byť. Younger 68. Peťka, lebo je tam najmenšia vec. Južná Amerika. Parnokopytník prasa, nosorožec, tapír, zebra, prasa i parnokopytník. Tu facet kozmetika. O 6, o 12. 18, 24, 32, takže to bude 96, o 6, o 12, o 18, 24, to je o 30, 94. Tichá voda, Tomáš Klus. Toto je Niemen Ečko. Kalifornia. Ostrom Dobora Morova. Bells. Biele. Biele, čo sú v srdce, tam je hviezda prázdna. Dva. Latina Pata. Boh zachránil. Rocket je Bačica alebo Mývala. Dáme Bačicu. Mývala. Mývala. Skinner. Bek na lyžiach. Infračervený port. Pumpa srdce. Mož obličky. Dve
4 na 2, 6 na 2. Minus 3 na 2, 36, minus 9. Nenatočím vlasy, vesničku má stršavisko. Takže kvôli 0 5 vyhazujem, 6 vyhazujem, 3 vyhazujem, 2 vyhazujem, 1, 4. Dvakrát Francúzsko, Alain Prost, trojka fučky, iba tam peťka, 3-5 fuč, tu chýba listok, zostáva 2-4-6. Tu chýba aj takú čerky, doma 6, 6. Sedemdesiat, 13, 16, o 3 narast, v ďalšom riadku o 3, 22. Keď to sčítam, sčítam a učítam 7 minus 3, 9 minus 4 je 5. Jiří Krampol. Chloval žlúcu zelenú. Štyrikrát toľko bolo. 6, 7, 10, 12, 16, priemer 8, 9, 18, 20, priemer je 10. Zvyknúť. A hora šikmo, Ečko. Majstvo najvyššie v Českej republiky 58-59 skladná. Majerby. Trojvoľný, štvorvoľník, päťvoľník, šesťvoľník. Šesťvoľník je päťka. Oktobra. Stuttgart je v Nemecku. 13, 15, 16 a 4 je 20. Nikolson. Daj, ale 97. Dal by som 97. Daj na 97. Kosovo 2008 a Nobelová cena 2012. Daj na 97. 1997. Ampere. Tento je tu poli. Štvorka, že by násobiť 18, 9 krát 2 je 18. Post šižiny hrabal.
Adjektívom pridávame. Česka. Opäť točíme, stále mám vyše 2 miliónov. Liška, Liberec. Modové O4, O6, O8. Ladové kráľovstvo, Monika Absolonová. Dokopy 32, 48 a 48 je 96. Malá morská vila Andersen. Apríl, január, február, marec, apríl 30. Kvetne je tvorený nôžkou. Daniel Landa, Orlik. 1, 2, 3, 4. Čím zájdem do konca, kvôli času, Vietnam, Dub, Magaleš, Kremienok a Chohovšik, 50, na západne nič nového, Remark, ESO, Európska únia. 1993, keď vzniklo Slovensko, zaujímavé. Žiadne číslo nie je správne, takže nie je to 654. 654 tam nebude. Jedno číslo správne na špatnom, 654, 5 nie, 654 tam nie je. Takže je tam jednotka. A trojka, trojka určite, jednotka, trojka, jednotka, trojka, jednotka, 1, 2, 3, 3, 2, 1, z tých dvoch niečo. Keby to bolo 1, 2, 3, by to aj mohlo byť. Jún, január, február, marec, apríl, máj, jún, 30. Odisea, Homer. Homer, myslím. Jurský park, Spielberg. Dobre, spokojnosť.